Hostiami na telo budú člen predsedníctva OĽaNO Jan Budaj a podpredseda Hlasu Richard Raši. Hovoriť budeme o posielaní zbraní na Ukrajinu, o tom, ako štát zvláda či nezvláda utečeneckú vlnu, ale aj o odstrihnutí sa od ruského plynu a zdražovaní. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.